sa vás ľudia, vítam vás na jedný veľký pes. Ja som sa čudoval, že čo mi to zle natáčalo, kurník, ja som mal odpojený kábel. Točím toto video na druhý pokus a vítam vás od takého PS5 videa, kde si povieme, čo všetko budem natáčať na PlayStation 5. No ako prvé bude to NHL 22, ktorá je PS4 edícia. Predstavte si, na PlayStation 5 funguje jak aj PS4 edícia, tak aj PS5 edícia. Dokonca sa tam idú hrať PS4 hry a som úplne z toho nadšený. A však som zaplnil si playak, že už neviem sa v tom hýbať. No to je celý endy. No proste, budem tam natáčať možno Gran Turismo a budem sa aj natočiť, že dostanem copyright, takže to nič moc. A keď točím toto video, určite som si nepraskol jointa, to upozorňujem, lebo ja s jointom si nepraskám. A keď to ten jeden dotyčný píše, dovie, či si to nepraskol on sám. No niekedy jeho komentáre ani neviem čítať. Bože môj, strašný oni. Ale keď akože píše, tak som aj rád, že však sa niekto musí napísať nejaký ten komentík. Takže možno, že bude letná extra liga z PlayStation 5, uvidíme. Keď sa mi to tu podarí spojazniť, lebo predvčerom mi jebol mikrofón dole, takže musím ho znova nainštalovať, to je všetko. No tak som späť. Musel som trošku urobiť taký prestrih. No tak na PlayStation 5 budem natáčať veľa hier, možno GTAčko tam určite bude, len tam musím kúpiť upgrade na PS5. Marvel Spider-Man 1, možno urobíme stream, keď bude upgrade na PS5. Ale Marvel a Spider-Mana musím dokončiť z PS4. A čo je to, že PS4 mám obývačka, PS5 mám tu v izbe. A ale je ten problém, že musím to natáčať cez Remote Play, takže to bude nahrávané z 5-ky, ale je to ten prúser, že mi tu blbnú signály a neviem to poriešiť, tak snad to čím skorej bude hotové. No a neviem sa tu vysomáriť. Tu izbu chce tu aj spratať, aj neviem čo, a stále sa neviem tu vysomáriť tom komárne. Už vyše pol roka. Dobre. No, tak sme došli na to, že jeden Brno fajčí kovci ciny. Kometa. Takže je to jasné. Nitra bude vyhrať titul, ale do väčší naozaj uvidíme. Raz ho vyhrať musí. Už ho raz vyhrali a jeden nestačí, tak musia vyhrať aj ďalší, keď pozerám tak na tie puky. Uvidíme. Však majú takú zostavu, že to vyzerá slubne. Že to nabíja aj Slovan, tak som zvedavý. Či naozaj už Slovan nabila aj tá stará. Dvakrát. 5 bodov sme mali za to. Za tie dva zápasy dohromady. OK, pokračujeme, je to PS5 video a nebudem riešiť, okrem toho, že pôjdem asi voliť Septembri Fica. Vám poviem za rovinu. Lebo sa mi momentálne ľúbi svojimi prejavmi a nechcem, aby tu boli sa mi pedofíli a neviem čo. Čo teraz tejto vlády podporujú, čo sú. Takže Fico to nepodporoval, tak ho pôjdem voliť. Ale uvidíme, či naozaj, či ešte nezmením názor. No. Ale toto nie je informačka. Takže Gran Turismo by sa mal natáčať, ale toho sa bojím, že? Marvel Spider-Man Miles Morales, toho som natáčal z PS4. Na 5-ke si ho môžeme prebrúsiť v rámci livestreamu nejakého, kde si ho ešte prebehneme, ten diel. Ale hlavne mám pláne natočiť Spider-Man Marvels 2, ktorého ešte nemám. Ale určite si ho kúpime, možno NHL-ko 24-ku. Ale tu nebudem kupovať, pokiaľ nezistím, či tam je naozaj haka Nitra, alebo ne. V rámci Continental Cupu by tam mala byť v hre, ale nie som si istý. Bo keď sa nejde do Ligy majstrov, nie je to isté, že tam bude. Toto je to. V Lige majstrov by to bolo. Ale Košice sú isté, že by mali byť v NHL-ke. Konečne tam nebude Bystrica alebo Slovan. Á, už by tam mohli pridať celú extraligu. To sa šetria. Musíme však koľky ju tvoria. Už by mohli pridať aj originál, nie? Aj s maskotmi, to by bola sranda mať Sorgio v NHL-ku. Jaj.
Bolo by to prča. Ozaj sme odsorgilované, akože pletu, jak máme. To teraz. No, super. Takže jednoznačne NHL-ko tam bude. A v NHL 24 nebudeme žiadna letná extraliga, to bude stále z NHL 22, ale budeme robiť aj G-Pro, že budeme točiť kariérny mod, kde začnem hrať asi za Košica alebo za Nitru a dostanem sa, keď bude Nitra v hre, keď nie, tak nie. Budú len Košice, ale keď by bola Nitra v hre, tak sa dám za Nitru a dostanem sa do Ameriky s nej. Ale keď tam nebude, tak si dám Košice a dostanem sa s nich. Ja som to skúšal dať sa zo Slovanu. Jak sa mi to podarilo, ako skúšam to v NHL 22, je to super, to G-Pro. Že hráme hokej, som strelil pár gólov, ale som to nikde nedal, lebo mám tam svoje meno a nemôžem to natáčať, škoda. Nevadí. Na YouTube si dáme nejakého Jeffreyho. Tipsa a uvidíme. No to Juraj Curko. Jaj, dobre, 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 uvidíme, čo ešte bude. Ale asi na oko 24 si kupovať nebudem, ale chcem si ho kúpiť na 5 plejak, tak neviem. Uvidíme, čo ešte bude. Lebo 10 eurá musím dať za Spidermana, 20 musím dať za GTAčku a uvidíme. Ale predstavte si, idú tam PS4 hry, to je super. To sa teším. Normálne tam môžeme pažiť aj na PS4, že nemusíme aspoň predávať hry. Stačí len konzolu. Tak vôbec predám, lebo asi keď si idú tie 5 na dračku, tak asi bude problém predať 4. Uvidíme. No, uvidíme, lebo fakt. A musím si zohnať nejaký disk, lebo som si ho zajebal, mám úplnú fakt. Takže toto musím vyriešiť a potom sa uvidí. No, čo macovci? Čo máte nového, napíšte do komentárov, ja sa s vami lúčim. Určite nejaké videjka budú, ale letná extraliga, neviem, či bude alebo nebude, ale uvidíme. Čím skôr sa mi to podarí, tým skôr nejaké videá budú. Ale určite to už nebude také prepracované, jak minulý rok, čo ma mrzí, lebo momentálne mám pocit, že veľký počítač mi odchádza, je po tej stavovke a na notebooku to všetko natáčať, to nemá zmysel, takže to je jasné. Takže čus.